Naskakovalo mi to dáma, už potom, keď si hovoril tu o hráčoch, ako ešte Hanko, Rybníkar, tak ja som bol v druhej lige ako hráč a túžil som hrať pod trénerom Grigom, proste tak to bolo. Za to sa nehambím a nikdy som sa za to nehambil, pretože keď ste hrali proti ním, tak proste boli všade tí hráči a neboli tak známi a zrazu boli namakaní a boli neskutočne organizovaní a hrali neuveriteľné 4-4-2 proste z bloku a presúvali sa na švihadlách či na lanách a proste sme to hltali neuveriteľným spôsobom, takže ja som túžil potom to zažiť a zažiť takého trénera a proste trénovať pod ním. No škoda, nepodarilo sa. Hoci sme boli blízko, ak sme sa o tom bavili v Žižkove. Vnímal som to, hej, vnímal som to ako, nie ako modernú, teraz sa to hovorí, že moderná, ale vnímal som to ako ozaj niečo, čo je proste iné. Robí to, určite to robí inak a pátral som po tých detailoch, jak to robí, čo robí s tými hráčmi, čo robí ten stav, akým spôsobom dokáže takých hráčov proste zlepšovať, pretože proti Michalovom sme hrali predtým a neboli tak významní, keď ste ich cítili ako hráč. Takže ja som naozaj ako mal veľký obdiv voči trénerovi, lebo tu priniesol úplne inú dimenziu futbalu v ten daný moment, na ten daný moment, v ten daný čas. Inú dimenziu, proste neskutočnú organizáciu, namakanosť, pripravenosť hráčov a zlepšovali ich prakticky tak, ako keby ich polievate. Proste tí hráči sa jednoducho neuveriteľným spôsobom napredovali a zlepšovali. Takže ja som to vnímal takto ako z pohľadu futbalistu. Samozrejme, ja som si robil už nejaké trénerské kurzy, tak som skôr pátral potom, nie prečo sú takí dobrí len ako hráči, ale prečo sú takí dobrí z pohľadu trénera, že čo robia, aké prvky, metódy, formy ten tréner proste dokáže robiť a každý jeden podnet, keď sa mi podarilo tých kolegov, či už z Trenčina, alebo potom neskôr zo Slovanu dostať, tak ma proste motivoval, alebo z Dubnice, tak ma motivoval. Nie len tá fyzická zložka, ale aj tá mentálna zložka, lebo tréner predbehol dobu z môjho pohľadu už v tej dobe a mňa to interesovalo, ako priznám sa.